Toto video vám prináša internetový obchod dronrepublic.sk. Špecialista na drony, kamery, batériové stanice, elektromobilitu a ďalšie. Odkaz na našu stránku nájdete v popise tohto videa. Ak máte nejakú chatku bez elektrickej energie a chcete si tam svietiť, poprípade zobrať si nejaký kávovar, rýchlovárnu kanvicu, aby ste si tam mohli čajík robiť, alebo máte nejaký karaván, kde potrebujete riešiť nejaký dobrý elektrický a silný, stabilný elektrický zdroj. Poprípade, ak robíte nejaké oslavy niekde v prírode a potrebujete tam tiež rôzne elektrospotrebiče, poprípade nejaký grill a niečo si ugrilovať a určite nejaké svetla, aby ste na seba videli aj v noci. A samozrejme, keď máte bývate v nejakej štvrti, kde občas vypadáva elektrická energia, vy tam máte v dome nejaké spotrebiče, ktoré sa nemôžu len tak vypnúť, napríklad harddisky, datové, počítače a podobné, tak potom sledujte toto video, pretože tu mám pre vás riešenie na vaše problémy. A to je táto batériová elektrostanica EcoFlow. Je to super vec, pretože je to batériové, to znamená, že to nehučí, sú v tom nejaké ventilátory, ale hlučnosť je vraj niekde okolo 30 decibelov, takže rozhodne to nie je tak hlučné ako nejaká benzínová elektrocentrála alebo teda benzínový generátor. A v podstate, keby som chcel riešiť rozdiely, že prečo neriešiť túto situáciu s elektrínou benzínovým generátorom, je aj toto možné, ale napríklad benzínový generátor od EcoFlow má len 1600 W a keby ste chceli v tomto výkone benzínový generátor, tak predpokladám, bude pomerne aj dosť veľký, aj dosť hlučný a aj dosť drahý. No a tento benzínový generátor, ak si kúpite od EcoFlow, tak ten slúži, je možné aj z neho napájať veci, ale slúži predovšetkým na to, aby sa vám staral o dobíjanie tejto batérie. No, ale to bol úvod, kde sme si povedali, na čo všetko sa to dá použiť. Myslím si, že ozaj to má veľmi široké použitie, pretože je to prenosná batériová stanica, takže naozaj to môžete nabiť doma, zobrať kamkoľvek so sebou. Ale poďme sa teraz pozrieť na nejaké technické parametre. Takže najskôr si poďme povedať, akým spôsobom sa toto dá nabíjať, pretože to je veľmi flexibilné a nabíjať to môžete kdečím. Čiže napríklad, keď si zoberete nejakú záhradnú chatku, dáte si tam slnečné kolektory, toto môžete mať napríklad aj na karavane a tieto slnečné kolektory sa vám budú starať o to, že vám tá batéria bude dobíjana. Takže celý týždeň sa vám batéria dobíja z kolektorov, vy na víkend prídete a môžete v pohode celý víkend svietiť z tejto stanice. Ďalšia vec, ako sa to dá nabíjať, samozrejme z klasickej siete 220 až 240 V. Keď je tu aj také kvázi akoby rýchlo nabíjanie, čiže fast charge, alebo tak nejak je to nazvané, no a to sa vzadu tam zapína. Keď si to zapnete, tak máte batériu dobitú na 80% už za 50 minút, čiže fakt úplne super. Ale pozor, musíte mať na to stavanú aj elektrickú sieť, lebo si to potiahne až nejakých 12 A. Takže ak máte 10 amperové ističe, musíte to prepnúť do stavu, že si ten nabíjací prúd budete regulovať. A to si potom vyregulujete tak, aby vaša sieť to utiahla všetko. Potom vidíte na displeji aj akým výkonom sa nabíja, aj ako dlho bude sa ešte nabíjať. Čiže to máme elektrickú sieť 220-240 V. Môžete to samozrejme nabíjať aj z automobilovej siete 12 V alebo dokonca 48 V. Takže to je napríklad prípad toho karavanu. Takže tam si to môžete týmto spôsobom dobíjať. No je to možné ešte aj nejakým plynovým generátorom. Ale veľmi zaujímavá vec, vy si to môžete nabíjať dokonca
aj z nabíjačiek pre elektromobily, čiže tie, kde sa elektromobily nabíjajú, pristavíte, máte to v kufri, pristavíte k tejto nabíjačke a tu na vzadu sú nabíjacie konektory, ktoré sú na to pripojené, teda prispôsobené. Takže môžete to nabíjať aj touto nabíjačkou a máte to za chvíľku dobité a môžete vyraziť do prírody alebo na chatu. Pokiaľ ide o kapacitu, tak toto zariadenie má kapacitu 4096 Wh, ale je možné to rozšíriť pomocou externých batérií alebo externých takýchto modulov na niekoľko kWh. Takže keď to zapojíte ako externý zdroj do vašej elektrickej siete v baráku, tak si myslím, že vám to bez problémov utiahne väčšinu spotrebičov na niekoľko hodín. Čo sa týka samotného výstupu a výkonu, tak permanentne sa z toho dá ťahať 4000 W, teda 4 kW. Výhodou tohoto zariadenia napríklad v porovnaní s tým benzínovým generátorom, keby ste tento si zapojili ako záložný zdroj napätia pre váš dom, tak rozhodne toto je do pár milisekúnd pripojené do siete pri výpadku. Takže aj počítače by to ani nemali napríklad zaregistrovať. Okamžite je napätie v sieti z tohto generátora, keď niečo vypadne. Pokiaľ by ste tam mali benzínový generátor, tak tento, než sa naštartuje, než to začne generátor generovať napätie, tak to rozhodne trvá dlhšie. A je otázne, či by to tie vaše počítače boli schopné udržať teda v zapnutom stave. Takže rozhodne toto je v tomto smere lepšie teda ako ten benzínový generátor. Ale ten benzínový generátor môžete teda použiť, ako som vravel, na dobíjanie tejto batérie. To všetko je robené inteligentne, to sleduje napájanie alebo teda napätie na tej batérii. A vlastne, keď tá batéria klesne, tak ten benzínový generátor automaticky dobíja a keď je batéria nabitá, tak sa vám ten benzínový generátor automaticky vypne. Samozrejme je to v spojení s benzínovým generátorom od EcoFlow. Potom to takto krásne môže všetko fungovať. No ešte, čo sa týka tých výstupov, tak tých výstupov tu máme niekoľko. Sú tu 4 vlastne výstupy na 220 respektíve 240 V. Máme tu jeden silový výstup až na 16 A. Sú tu samozrejme aj nejaké USB výstupy, 2x USB-C dokonca výkonom 100 W. Sú tu USB-A výstupy. Pod touto krytkou nájdeme aj nejaké výstupy, ktoré sú na ovládanie, čiže môžete na to pripojiť nejaký externý monitor, ktorým vlastne jednak sledujete stav tohoto zdroja a môžete ho ovládať. Toto sa oplatí napríklad práve v tom karavane, keď ten zdroj máte umiestnený niekde v skrínke tak, aby vám nezavádzal a vlastne cez ten externý monitor to môžete sledovať. Sledovať to samozrejme môžete aj inteligentne cez aplikáciu. Dnes všetky takéto zariadenia už povedzme si sú pripojiteľné cez aplikáciu, má to nejaký svoj firmware, občas je dobré to updateovať, aby to fungovalo tak, ako je najlepšie vymyslené v poslednej dobe. Čiže celé toto zariadenie sa vám pripojí do Wi-Fi siete a vy s tou vašou aplikáciou sa môžete tiež práve cez túto Wi-Fi sieť pripojiť na toto zariadenie. Takže napríklad, keď to zariadenie máte dolu v pivnici a vy sa nachádzate na poschodí, stále máte prístup k nemu, môžete kontrolovať, v akom stave sa nachádza, či je nabitý, či sa dobíja, koľko spotrebičov alebo aký výstup je z tohoto zariadenia v záťaži a podobne. Čiže to je tiež výborná vec. Dá sa s tým nastavovať jednak ten nabíjací prúd, jednak tie vybíjacie vlastne, ktoré výstupy sa s tým dajú ovplyvňovať a spustu vecí sa dá nastavovať cez tú aplikáciu. Čiže tiež výborná vec, ale
samotný stav toho zariadenia. Máte tu aj základné údaje veľmi prehľadne na tomto prehľadnom displeji, kde vidíme stav nabitia, stav napájania, teda nabíjania, čiže vidíme aktuálne nič nenabíjame nejakým spôsobom a máme tu aj stav zaťaženia, čiže tiež tam nemáme záťaž. Môžeme si do toho zariadenia pripojiť teda napríklad túto kanvicu a môžeme si tam dať aj zároveň aj tento kávovar a uvidíme, čo to urobí. Vidíme, že kanvica nám zaťažila ten zdroj výkonom skoro 1900 W. Keď som pripojil kávovar, vidíte, že ten odber vstúpol na viac ako 2,6 kW a zdroj s tým nemá žiadny problém. Čiže vidíte, nie je problém, aby tento zdroj utiahol aj dva takéto silné spotrebiče, kde výkon bol cez 2 kW a nie je problém, aby to utiahol a pekne sme uvarili aj vodu a urobili sme si aj kávu. Nemusíte sa báť, že by ste tento zdroj preťažili, pretože samozrejme on má v sebe ochranu a ak by prišlo k tomu, že by ste vy zaťažili ho viac, na čo je stavaný, tak sa ten zdroj vypne, kým nevypnete nejaký spotrebič a nezapnete len toľko výstupu, koľko vám umožňuje. Čiže to je asi, čo sa týka týchto výkonov a parametrov. Zaujímavosťou je, že toto zariadenie je osadené tzv. Lithium ferropolymérovými batériami, myslím, ale nie som si istý, či som to dobre povedal. Ak nie, tak sa ospravedlňujem. Ale dôležité je, ani nie je to, z čoho to polepili, ale to, že tieto batérie vám vydržia dokonca, výrobca tvrdí, 3500 cyklov, než sa ich kapacita zníži na 80%. To znamená, že môžete to 10 rokov denne každý deň vybiť a nabiť a po 10 rokoch sa vám to zníži na 80%. A vraj po ďalších 3500 nabitiach sa to zníži na 50%. Čiže 20 rokov to môžete používať a stále to bude fungovať. Dokonca výrobca dal na to aj 5-ročnú záruku. Takže ja si myslím, že tento zdroj je veľmi zaujímavým riešením, ak máte problémy s nejakou nestabilnou sieťou alebo absenciou vôbec siete a potrebujete niekde dodať skrátka sieť 240 V alebo napájať klasické elektrické spotrebiče, tak tento zdroj vám v tomto môže byť nápomocný. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber na náš kanál, aby vám neušli ďalšie podobné videá. Samozrejme, ak máte nejaké otázky alebo návrhy na budúce videá, neváhajte ich zanechať v komentároch pod videom. Vidíme sa v ďalšom videu.